Dámy a páni, na čom záleží, na čom nezáleží, o tom sa dnes budem rozprávať. Neviem to veľmi robiť, robím to poprvýkrát. Ďakujem, že ste prišli a že riskujete svoju trpezlivosť. V prvom rade chcem privítať našu krásnu muziku, ktorú ja som dnes počul poprvýkrát, tak ako vy. Teda mnohí z vás zistili, ste už počuli. No, tak som... Ja som volám Juraj Semyon, som katolický kňaz, aj keď niektorí si myslia, že som ukrajinský výpalník. 30 rokov a 3 mesiace som kňazom.
vážim 110 kg. No a dnes budeme rozmýšľať nad tým, na čom nie a na čom záleží, s veľmi múdrymi a dobrými ľuďmi, ale predtým ešte chcem predstaviť našu kapelu. Poviem to tak, ako to je. Predčerom Zuzka bola... Tak si bola pokrstená Zuzka však. Takže, ale ona je skiva, hej, to hneď pochopíte. Ale Zuzka bola u mňa. A ja som ju poprosil. A ona bola taká zlatá, keď som ju teraz už pred chvíľou hovoril, že ako vás uvediem, čo môžem povedať. A ja keď bola u mňa, tak som ju poprosil, aby napísala dve, tri vety o sebe, takže skýva, speváčka, textárka, skladateľka hudby z Košíc. Skýva ako kus chleba v rozprávkach. To sú jej slova, ktoré mi napísala. A ako kúsok poézie a hudby, myšlienkou o živote a o ľuďoch, na základe počúvania a pozorovania. Lebo skýva chleba je ľudí blízka a známa. Myslím, že lepší úvod na svete by si aj najstarší farár dedinský ako ja nevymyslel na to, na čo záleží a na čom nezáleží. Teraz skýva ťa poprosím, keby si predstavila tvojich chlopov. Ďakujem veľmi pekne za takéto milé uvedenie, aj keď som sama vlastne nevedela, ako to bude. No ale určite aj tá prvá pieseň by nebola taká, aká bola, keby tu spolu so mnou neboli vynikajúci muzikanti, hudobníci a moji dobrí priatelia. A hneď za mnou, za perkusiami, sedí Michal Lorinc. Na bas-gitare bude hrať Pavol Jakab. A na gitare Peter Jakab. Takže verím, že tak, ako vás možno oslovila tá prvá pieseň, ak to tak bolo, takže sa vám budú páčiť aj tie ostatné. Ďakujeme za privítanie. No a teraz mám predstaviť svojich hostí. Veľmi krátko to urobím, lebo keby som o nich mal rozprávať, to by bola taká dlhá esej a nakoniec, nie že by to bolo nezaujímavé, ale bál by som sa, že vstanete a poviete, ja už konečne, to je jak v nedeľu na omši, na kazni. No takže, mojim hosťom je doktor František Dabóci. Docent Peter Jarčuška. Pani, nech sa páči, sadnite si. Ja začnem tým, že rozmýšľal som nad tým, to sa priznám, ako začať. Keď som bol ešte, prepáčte, teraz bude na úvod troška dlhý. A už naozaj sľubujem, že potom už dám priestor mojim hosťom. Keď som bol ešte kaplán v Košiciach a býval som, to bolo 85 až 90, a býval som prvé dva roky ako kaplán po Vysviacke s patrom Paňákom. Niektorí z vás ho možno poznáte, to bol taký dobrý anjel mesta Košíc. Jezuita, kňaz, Oravy, pár jazykov ovládal, vzdelaný úžasne, doktorát, a teraz ho nechcem akože prespievať, ale doktorát z práva svetského, Juder z Karlovej univerzity, potom Montpellier sa pripojil v Francúzsku k jezuitom, zo Sorbony má doktorát z teológie. A proste bol to úžasný človek a do konca života budem za ňou vďačný. Môj spovedník a blízky priateľ, otec. A on mi raz povedal, že keď sme boli v base, on bol niekedy 12 rokov v base, za komunizmu, tak hovoril, že
Na východe, tam u vás na Zemplíne, bo ja som zo Sobraniec, na Zemplíne, že také čudné slovo bolo, že predačo, keď sa dobre pozeráš, čo to on ma volal bakulín. To mi Peter povedal minule, že to bol nejaký revolucionár ruský. No a to som nevedel, on ma celý život volal bakulín, asi taký vyzerený Rus. No ale čo na tom nie je zle však. Ale bakulín, to slovo, ten v base, tam jeden ten východňar hovorí stále zo Zemplína, že pre. A hovorím, pater, pre patrec. Ja neviem, či ste tu niekto zo Zemplína, či viete, čo to znamená pre patrec. To niečo vidieť do veci, prízna niečo. No, tak môj prvý host je tu preto, že mi pomohol pre patrec. Oftalmológ, očný chirurg, lekár, Ferko prednáša v Prahe na odbornej úrovni, stará sa o môjho, nepoviem kamaráta, spolu súputníka glaukoma, už dobrých pár rokov však, Ferko, ďakujem, tak to verejne. No a tak som si to len pripravil, že v mnohých veciach mi pomohol pre patrec vidieť do veci. No sme si blízki už dlhé roky. Pred dvomi rokmi, dva aj niečo, tu v tomto priestore, Marian Čekovský, viete, niektorí si volili na Checky Point, a tedy som bol ako na tom prvom jeho ako host, a vtedy už si nepamätám naozaj, ale proste ten šašovský červený nos proste Marian si dal a mi hovorí na začiatku, že keď ja som bol ako host, tak mi hovorí, a môže aj kňaz mať, Juraj, takýto červený nos? Ja som povedal, no aj keď dospie, tak hej. A tu mám hepatológa. A to je pán docent Peter Jarčuška, ktorý je vychytený hepatológ. Tak sa nečudujte, že týchto dvoch ľudí som si dnes pozval. Jeden, aby mi pomohol pre patrec, a druhý, aby sa staral, aby som ešte žil. Pani, vítajte. Môžem k tomu červenému nosu niečo? Môj učiteľ a veľmi dobrý lekár, primár Šefána, ktorý ma naučil medicíne, mal rinofímu, čo znamená, že mal červený nos. A raz tak karhal jedného pacienta, že koľko pijete, on hovorí, že nie tak veľa, že 7,5 deci, 7 pijú denne, to je taký bežný štandard. Toto hento aj, že ak to vyzeráte, že skončíte, za chvíľočku zomriete, keď neprestanete piť, a pacient sa tak náhle postavil a pozeraj, ty čo mi hovoríš, pozri na seba. Keby som mal ešte prezradiť jednu takú milú vec, nie tajnosť samozrejme, na našich dvoch hostov, tak oni sa poznajú dlhšie, ako ja ich poznám. A ja som im tu spomenul pred chvíľou, že ich poprosím, aby predstavili jeden druhého, tak ako ho vidia. Čo myslím, že je celkom originálne, sú to... Ešte jednu vec som chcel povedať, to som vám pripravený na úvod, prepáčte. Tak som si myslel, je dobre, keď už v tom prvom, aby som tu nezhorel ako moderátor alebo čokoľvek som, tak si pozvem tých najlepších ľudí, čo si myslím, že to zachránia teda, hej. A som rozmýšľal tri kritéria. Aby ten človek bol múdry, dobrý a normálny. Svätý Tomáš Akvinský, prepáčte, som kňaz, tak som profesionálne deformovaný, ale Svätý Tomáš Akvinský hovorí, že najväčšia cnosť je normálnosť, pretože to je via media est aurea, proste to nie sú. A ja pri týchto dvoch mužoch mám dojem, že sú normálni. Som to povedal na poslednom mieste, ale možno by to malo byť na prvom. A keď je niekto normálny, tak je aj múdry. A ešte keď je k tomu dobrý, tak to je bonus navyše.
Páni, prosím vás, keby ste predstavili jeden druhého. Tak ja sa očakám, že teraz ja, lebo ja som ešte nič nepovedal, takže viem povedať, že Petra poznám dlhšie ako ty si kňaz. Ja som to narýchlo dneska spočítal, to už je 34 rokov. A neviem, ako sa to vôbec mohlo stať, že je to tak strašne veľa rokov. A keby som mal charakterizovať Petra v dobe, keď som ho spoznal, samozrejme ten začiatok, to bol začiatok medicíny, takže vlastne sme sa veľmi nepoznali, ale potom sa začal prejavovať a taká scénka, pri ktorej pochopíte, aký to bol chlapík, a je nasledovná. Všetci sme sa učili histologické preparáty a bolo to obrovské množstvo informácií, ktoré sa trebalo naučiť. A očakávalo sa od nás, že sa naučíme na tých preparátoch každý ten detail a nazveme to, ja neviem, veľkobunkový infiltrát s mavo zafarbeným jadrom, zhlukujúcim sa okolo. Ale samozrejme, že my sme sa to učili inak. My sme sa to učili tak, že na tom reze je niečo, čo sa podobá na sošku trpaslíka. A povedali sme, a to je pečeň. A na inom je hokejka. A to je, ja neviem, histiocytom. Takže my sme nevedeli, aký je tam infiltrát a aké tam prebiehajú zápalové zmeny, ale vedeli sme, na čo sa to podobá. Okrem Petra. Takže my sme si odovzdávali informácie. Tá oranžová hokejka, to je histiocytom a on, to není oranžová hokejka, to je veľkobunkový infiltrát v okolí a on nám to proste všetko povedal. Tak som si povedal, že to je taký chlapík, ktorý sa tu bude zrejme akože tasať s takýmito vedomosťami a on si to predsa není možné, aby sa to naučil. Myslel som si, že to je proste tak, že si vybral jednu takú malú časť, aby sa nám ukázal, že čo všetko vie. Veľmi rýchlo som ale zistil, že on to všetko vedel. Takého ho poznám. Čiže obyčajný košický bifloš, hej? Ktorý vždy išiel na jadro veci, absolútne do úplného. Dokým to nerozmontoval na poslednú molekulu, tak nebol spokojný. Ale fistiojci tome musíš ísť na jadro. To sa ináč nedá. Perka už charakterizoval Juro Semivan, múdry, dobrý, normálny, ešte poviem, že je košický chlapec. My sme sa s Ferom nevzdialili na dlhšiu dobu z Košic, snáď počas vojenčiny. Ty si bol na vojne v Košiciach? Karlovy. Ja som bol v Českých Budejoviciach. Fero je, ak by som mal charakterizovať, veľmi dobrý priateľ. Vždy, keď sme niečo potrebovali, lebo vtedy sa pozná charakter človeka, keď je človek v nejakej núdzi alebo v nejakých úzkých. A Fero nám vždy vedel pomôcť v týchto záležitostiach. Je to človek, ja si veľmi cením, keď má nejaký človek šarm. Počuli ste ho hovoriť, vidíte, že šarm má, mal ho vždy. My chlapci sme na vysokej škole tento šarm naň až tak nemilovali, pretože ho milovali hlavne dievčatá. To je pravda. Takže troška sme mu zaujali. Dievčatá, zatlieskajte. Ale počase sme zistili, že naozaj, ak má byť človek naozaj nejakou osobnosťou, musí mať okrem múdrosti, dobrosti, normálnosti aj nejaké to vyžarovanie zo seba. A Ferko to vyžarovanie zo seba má, on vystriedal v živote veľa vecí. Hral profesionálne, alebo majiteľ golfového klubu, je očný lekár, má súkromnú, privátnu oftalmologickú prax vrátane chirurgickej. Pomohol mnohým ľuďom lepšie vidieť na tento svet, čo aj keď neviem, či je to v dnešnej dobe veľká výhoda, ale je to tak. No a hovorím, zostal vždy človekom, čo je pre mňa to najdôležitejšie. Nevadí, keď to bude ešte o mojich dvoch hosťoch chvíľu. Dúfam. Haló, počúvam. OK. Ja som ich stretol ordinácii obidvoch prvýkrát. Ferko mi povedal pred rokmi, že máte taký očný tlak, že ako párny kotol, že to sa by mala buchnúť hlava. Neviem, či si to pamätáš. No, ale mne si to páčilo, to bolo k veci. To bolo k veci. S pánom docentom som sa zoznámil tak, že som sedel v čakárni hore na terase
Bolo asi 30 ľudí, 20-30. A teraz prišiel, nie ku mne, ale proste prišiel do ordinácie. A tam neviem, či sestrička, už si nepamätám, aby som nekecal, alebo taká mladá lekárka, alebo čierna a pekná, to si pamätám. Sestrička. OK. A tak stali vedľa mňa asi 2-3 metre a on povedal, že... Nie, ona mu povedala, že aký si na nič, alebo nie si vo forme a čo, Liverpool? On povedal, že hej, Liverpool, to bol pondelok ináč. Liverpool včera prehral. Ja som fanatik Liverpoolu celý život, sorry, hej, no katolícky kňaz, ja som závislý na mnohých veciach, nie veľmi nábožných. No. Možno niektorým treba povedať, to je veľmi populárny futbalový klub v Anglicku. Ďakujem, Ferko. A teraz som si myslel, to je môj človek. A teraz, jak som prišiel, tak som povedal, pán docent, ako som počul, prepáčte, že Liverpool, no, my sme skôr ako môj hepar a pečenia všetko rozoberali Liverpool, čo ja som si myslel, pane Bože, nedelej, že nejsi, ja vždycky vedel, že si. Proste to bolo také nádherné. A toto bolo moje prvé stretnutie s Petrom. A tak som si myslel, že na čom záleží, a už sa dostávam k našej téme, že na tom. No, ono to bolo ešte troška zložitejšie, lebo mne zavolal Peter Pavol, riaditeľ geriatrického centra, či nepozriem duchovného otca. Geriatrického centra. A čak už máme nejaký vek. No čak, ja sa to neambím. Ja som rád. A že mi zavolá v nedeľu večer. No v nedeľu večer Liverpool nezískal titul už 24 rokov a v tom čase šancu veľmi veľkú mala, hral proti Chelsea, stačila remíza, prehral, lebo Gerrard sa pošmykol, vtedy kapitán, to sa stáva v živote, že najlepší hráč zlyhá v rozhodujúcom okamžiku. Ako skončil futbal, zrazu telefón. Lukaku dal gól vtedy, áno. Čo práve prišiel na pár zápasov. Neznáme číslo, hovorím, čo je? Lukaku. Tak. Kto je? Neznám, taký nesmiel hlas, že dobrý deň, sem Ivan, ja zajtra mám prísť za vami, kedy môžem prísť? Hovorím, príďte o 8:30. Dobre, tak jak som išiel, dvere boli otvorené, fakt tam bolo 30 ľudí, tá sestrička to povedala tak. No a ja som jej troška aj povedal, že si srandy zo mňa robí, alebo niečo podobné. No a vidím tam sedieť veľmi vážneho človeka, tak hovorím, že prepáčte. To bolo tak, že Liverpool včera prehral, aj včera som bol neslušný, aj dnes som bol neslušný, takže ospravedlňujem sa. No a potom sme zistili, Juraj povedal, že on bol na koberčeku u svojej vrchnosti, že treba sa iným veciam venovať, ako je v celý roku. Presne tak. Ja viem, že to má niekoľko poučení. Prvá vec, nemáme byť naozaj k ľuďom zlí, lebo nevieme, kedy sa nám to vráti. Druhá vec, že treba ľuďom odpúšťať. A tretia vec, že kamarátov si treba vážiť a obdarovať. Ja som tu donesol jednu veľkú tašku, my sme sa nedohodli. Juraj mi povedal, že on dres FC Liverpool nemá, tak ja som dneska sa mu dojedem dovolil dnes. A ešte jedna prosba pre všetkých, keď skončí táto show, my hráme zápas, tak nám držte prsty. Ďakujem. Oni si pamätajú také neuveriteľné detaily. Ja sa nepamätám, či som povedal teda tú vetu s tým tlakovým hrncom. Ja si to pamätám tak. Niekto mi telefonoval, že príde jeden veľmi vzácny človek, je to katolický kňaz, ktorý vyzerá ako ruský výpalník. A čakal som teda, že sestrička ku mne príde a povie, že prišiel ten a ten a ona vošla a hovorí, v čakárni čaká jeden impozantný muž. Na to nezabudnem. A keď odišiel, tak som povedal Renátka, lebo to je, volá sa Renátka. Renátka, to je katolický kňaz. A ona, fakt. Ono na tom tiež je veľmi zaujímavé, že ešte nikdy neprišiel pacient, ktorý
by vyzeral ako katolický kňaz a bol to ruský výpal. Už len jednu vec k tej Renátke. A už prejdeme naozaj k veci. Moja mamka mi pred rokmi povedala, pred rokmi naozaj, že... Môžem vám to povedať po zemplínsky, prosím, ako... Že už keď išiel za toho kňaza a už za nič inšo, tak Pán Boh sa dostane do neba, bo či zachránil život jednej žene. Možno aj viacerým. Dajte niečo. Povedzte nám, skýva, čo nám dáte. Tak keďže sa celý večer rozprávame o tom, na čom mne záleží a na čom záleží, tak vám teraz ponúkneme ďalšie dve piesne. A obidve budú o láske svojím spôsobom. Jedna snáď o takej nešťastnej trošku a tá druhá o takej bežnej zo života. Ale k nej potom poviem niečo predtým, než ju zahráme. Táto sa volá Malomocná. Ponúkol si mi svetlo, cesty opäť nepretnú. Ponúkol si mi nádej, ja vyberám si strach, dokým tvoje nohy opäť neprekročia môj. Keď zostávaš, som malomocná láskou. Vravíš, nečakaj ma, odpovedám ti nie. Dokým mi samo nebo nedá jasné znamenie, kam až dokáže zájsť krehká láska, slabý človek, kde má hranice, zmizne ako vánok, ako telo, ako ranný bosk na líce. Píč mi epopeju, až som malomocná v láske, keď zostávaš, som malomocná láskou. Veď aj vesmír má svoj koniec, aj my sme dočasní. Mesiac ešte nechoď, ešte ho čaká. Such
odchádzaš, som malomocná. Zostávaš som malomocná, láskou. Keď som spomínala tú lásku tak skôr zo života, tak táto pieseň sa volá Talianské ráno. No a mnohí z vás sú tu určite ako manželia alebo ako priatelia, snúbenci, neviem, tak snáď poznáte takéto spoločné rána, keď nie všetko musí hneď ladiť. Talianské ráno. Svola talianské ráno je pred nami. Dívam sa do tváre tebe, pani z obrazu. Farebné tóny a obrysy z obrazu klamená zakysí. Falošný pocit pokoja, lenže ty tam nesedíš sama. Neklam nás pohľadom, tajomná dáma s elegantným pánom. Vieme, čo bude sledovať o chvíľu, a zatiaľ čo oni pri šálke čaju pasiáns hrajú. Ja nepoznám krajšiu výmenu názorov, len keď ti k nohám skladám a som garaným obzorom. Dovtedy ti nič nepoviem. Uchla som tanierom o stôl, hádka nás unáša, púde slov a my čakáme, čo z toho bude. Dáma prehovorné tvár sa neživo, začína byť husto ťaživo. Rozhodujúci rozstrel, vraj len tak sa vyspím. Ako si usteliem posteľ, ja kričím, že je to očividný podvod. Nik sa už nepamätá na dôvod, prečo sa hádame. A zatiaľ čo oni pri šálke čaju pasiáns hrajú, ja nepoznám krajšiu výmenu názorov, len keď ti k nohám skladám slnka raný obzorov. Pri šálke čaju pasiáns hrajú, ja nepoznám krajšiu výmenu názorov, len keď ti k nohám skladám slnka pondelkou, štvrtkou raných obzorov, večerné pohľady vrhnuté silný tieň. Prisahám, dovtedy ti už nič nepoviem. Černé víno na
kráčať, až kým nezomrieme. Ďakujeme. Neviem, čo ešte dáte, ale za seba, ako ešte im raz zatleskám. Mi to strašne páčilo. Ďakujem. Boží dar. Ak sa máme držať témy, tak by som povedal takým insitným rímom, že nezáleží, kde na svete, záleží len na talente. Tak to bolo. Pred rokmi, prepáčte, že stále to, no ale tak čo, krúcim sa tu v Košiciach 30 roky. Takže keď som bol kaplán, tak som počul meno Jarčuška, aj medzi kňazmi a medzi ľuďmi mojim známy, to bolo známe meno už vtedy. Otec, primár, mamka, odborníčka, lekárka, docentka je mamka. Tu sedí. Profesorka alebo docentka? Tu sedí. Mamka, zdravím vás. Ešte, teraz vás chceme vidieť. Teraz vás chceme vidieť. Peter a Pavol, tak ja som to počul tak predtým, akože také geniálne deti. Ty si odborník, Ferko, a ste spolužiaci, aj sa poznáte. No. V tomto prípade nie som odborník, len som ten, čo to závidel. Na geniálne deti. Ale to nenadbieham. A vím, že sme si všetci niečo závideli. No proste, že mamka, docentka, odborníčka, otec, lekár uznávaný, dvaja bratia, akože špička. A teraz to, aby ste to chápali, teraz nie, že chcem jednému druhému nadbiehať, ako myslím, že môžem byť hrdý aj na jedného a na druhého v Košiciach. Úplne. Dúfam, že to nie je nejaký Bratislavčan, že ma chcel vypnúť. Hej. Ale naozaj, lebo sú to slovenské minimálne formáty. No a teraz sa chcem spýtať, keď sa človek narodí v takejto rodine, môj otca zaujímala vinica. Mamka bola inde, šila Adidas tašky. Dobre zamestnanie, v to za socializmu dobre zamestnanie Adidas tašky šiť. No nie, to práve, že bola dobre, v Sobranciach bola akože táto, čo šili Adidas tašky. Ale chcem sa pýtať, na čo u vás nie alebo záležalo? No, to je ťažká otázka. Keď sa narodíte do takej rodiny, tak všetci od vás očakávajú, že aj vy budete v živote dobrí a úspešní. A my sme s bratom, nás vychovávali dve babičky, to znamená, že prísnosť musela byť v živote, ale zároveň tam bolo veľa dobrá, veľa ľudskosti, takže som si to v zásade aj užíval. A záležalo na tom, v podstate ako v každej inej rodine, to asi to vzdelanie je tých rodičov je určitá výhoda, ale výhoda je hlavne to, keď sú ľudia slušní. A moji rodičia predpokladám, alebo si myslím, ale som o tom presvedčený, aby som to lepšie povedal, boli hlavne slušní ľudia. A oni aj z nás s bratom chceli mať slušných ľudí, čo niekedy v živote je ťažké, keď máte mladých ľudí, lebo ľudia prechádzajú cez rôzne obdobia. Ale snažili sme sa ich v živote nesklamať, takže záležalo to na tom, aby sme naozaj boli slušní ľudia. Ja som v živote nikdy nechcel byť lekár, ja som chcel byť najprv jadrový fyzik, potom som sa dostal do gymnázia, kde ma učila fyziku učiteľka, ktorá vo mne vzbudila averziu voči tomuto predmetu, za čo som jej vďačný. Prepač, Peter, lebo... skočím, chvala Bohu, lebo neviem, kde by bola moja pečeň, keby ona nebola. A šiel by sa možno nejaký iný lekár. Horšie tak. By bolo, keby ten druhý bol nadaný na jadrovú fyziku. By bolo dosť zlé. Po
potom chcel byť, som chcel byť policajt, samozrejme stredopoliar kapitán FC Liverpool, a to som už v 13 rokoch pochopil, že to nepôjde, za to dnes nosím dresy farárom. Potom som chcel byť ošetrovateľ divokých zverov, levov, tigrov a podobne. A nakoniec som ako skonštatoval, že ako až fantazírovania bola dosť a stal som sa lekárom, čo je možno niekedy nie až tak zaujímavé povolanie ako ošetrovateľ šeliem, ale každopádne je to krásne povolanie. Vieme niektorým. Dnes je medicína tak dobrá, že vieme niektorým ľuďom aj pomôcť napriek tomu, že ich liečíme. Ďakujem. Ferko, ty máš, tvoje kurikulum je veľmi široké. Primár vo vojenskej, prednášaš v Prahe, operuješ hore-dole, oko, teraz no, tak to hovorím ako laik, hej. Pôsobil si vo Fínsku určitý čas. Máš široký záber z toho, čo si zažil, ide, alebo u nás, alebo všade. Na čom nie, alebo záleží? Tému som vedel a samozrejme, keď sa stane taká vážna vec, že vás Semivan pozve ako hostia na kdekoľvek, tak je to vážna vec. Mám takých priateľov, s ktorými sa priateľím takmer toľko ako s Peťom, takže bezmála 30 rokov. A im som teda túto zväzť oznamoval ako jeden z mojich vrcholov životných, že Juraj Semivan ma pozval ako hostia na talk show. Takže určite na takom niečom záleží, ale keď som sa zamýšľal nad tým, že čo budem odpovedať na otázku, keď dostanem na čom záleží, tak som to začal nejako rozoberať a zistil som, že v konečnom dôsledku záleží na všetkom. Je aj taký film, ktorý pojednáva, volá sa to myslím Dotyky motýlieho krídla alebo motýlich krídel, kde maličkosť zmení osud, pretože to celé zavie nejakým iným smerom, lebo niečo prišlo skôr alebo neskôr, zatvorila sa závor a už sa to celé ten príbeh išiel nejakým iným smerom. Ja som si ale zároveň uvedomil, že možno je zložitejšie pre nás riešiť veci, na ktorých nezáleží. Tie sa nám núkajú ďaleko častejšie. My sme celý život obklopení vecami, ktoré sa nám ponúkajú a na mnohých z nich záleží, ale menej ako na tých druhých. A je obrovské šťastie, keď človek dokáže rozlišovať tie veci a tie menej dôležité postaví na tú stranu, na ktorých záleží menej. Čiže asi nie sú veci, na ktorých nezáleží vôbec, lebo každá maličkosť v konečnom dôsledku má vplyv na ten výsledok. Ale určite na niektorých veciach záleží viac a na niektorých menej. A okrem takých tých klišé, ako je láska, pravda, ktoré proste bez pardonu sú veci, na ktorých záleží, si myslím, že veľmi záleží na veciach, ktoré sa, tak povedať, možno už začali opomínať, a to je priateľstvo. Samozrejme, tie veľké veci platia. Ale priateľstvo sa nám vytráca. Určite taká tá bezprostredná ľudská komunikácia. Ja som presvedčený, že na tej záleží. Keď som bol malý chlapec, tak sme sa učili, že táto zemegula uživí nejakých najprv 3,5 miliardy, potom 4,5 miliardy ľudí, dneska nás je 7,5 miliardy, ešte stále nás živí. Ale je neuveriteľné, že ako to tu hustne, tak sme k sebe ďalej. Takže ja si myslím, že veľmi, veľmi záleží. A prednosť pred tými vecami, na ktorých nezáleží, by mali mať tieto cnosti, ako je priateľstvo, ako je taká tá prostá, bezprostredná komunikácia. Jak tej zemeguli je len jednu vec. Niekto múdry povedal, že chudoba je preto, lebo nie je preto, že zemegula nedokáže uživiť chudobných, ale chudoba je preto, lebo zemegula nedokáže uživiť bohatých. Hej. A je to, žiaľ Bohu, tu sú hodnoty dosť často posunuté tak, že ten, kto je bohatý, je zároveň úspešný. Žiaľ, je to veľmi, veľmi krehké. Ja si myslím, že naozaj slušnosť, vedomosti, humor, vedieť niečo, čo človek dokáže poskytnúť iným, to je tá skutočná hodnota. Tie ostatné, na tom naozaj záleží.
A tak ako Ferko povedal, záleží skoro na všetkom a musíme sa naučiť, na čom záleží strašne veľa a na čom záleží veľmi málo. Bude to zas vyzerať tak, že ako nadbieham hosťom, ale Boh nad nami, Boh mi je švedok, že ale naozaj to myslím vážne a v dobrom, že skúsil som obidvoch týchto chlapov, lekárov, v ordinácii, že sedím medzi tými ľuďmi, ktorí tam čakajú, 20-30 ľudí, a videl som ich reakcie na ľudí. No, mňa si až dlho nečakal, nikdy. Dlhšia. Ale proste vrátim sa k tomu, čo som v úvode povedal. Múdry, dobrý, normálny. A to teraz, nie, že ich teraz tu svetcov idem kanonizovať, ja na to nemám právo. Na to cirkev má iné páky. Ale tu medzi nami, myslím, je veľa takých ľudí, medzi vami teda, hej? Ale to chcem povedať, že what is the secret? Aké je tajomstvo toho, že je človek normálny? Toto kritérium vyberiem, keď príde do ordinácie, pre mňa je to, neviem, či pri našich hostí to bude také zaujímavé, ale pre mňa na tom záleží, lebo myslím, že každý z nás snáď, keď by som bol topánka alebo koži toho druhého, sa dostane. V čom spočíva normálnosť lekára, odborníka? Obidva ste, prepáčte za výraz, frajeri vo svojom, vychytení. V čom to spočíva, keď je človek normálny a že mu záleží na tom, aby tí ľudia cítili, alebo neviem, či mu na tom záleží, že je normálny, že sa nemusia báť, že nepríde taká hviezda a sa teraz trasu a sa k nemu chcú dostať, ale že proste vy, keď vojete do svojej čakárne, obidvoch som vás tam videl, vidím, ako ľudia reagujú. Aké je tajomstvo? Victoria only knows. A tajomstvo je určite v tom, že to prvoradé, čo je, ja neviem, v kováckej výhni by to malo byť kutie kovu alebo železa a v lekárovej praxi by to malo byť to ťažké, čo, s čím pacient prichádza. Nepoviem schválne diagnóza, nepoviem, radšej poviem takéto, taká tá galiba, s ktorou on prichádza. To, čo je tajomstvo, je podľa mňa snažiť sa vnímať to jeho, ten jeho bôľ, to jeho trápenie, alebo to, čo ja zistím a následne mu odovzdám ako trápenie nie ako nejakú entitu, nejakú diagnózu, ako nejaký názov, pretože je úplne jedno, ako sa to volá, je úplne jedno, ako sa to lieči, ale v konečnom dôsledku je dôležité, ako mu človeku pomôcť. A ešte je veľmi dôležité, keď človek zvládne tú techniku toho, ako tomu človeku pomôcť, aby nezískal pocit, že ako keby mal nad tým moc. Je veľmi dôležité, aby si uvedomil, že vlastne takú istú ťažovú... Teraz hovoríš o sebe, o lekárovi. Teraz hovorím o každom lekárovi na svete. Hej, aby lekár nemal tu ten pocit, nie ano, ten pacient. Lekár nesmie získať ten pocit, lebo že... Niekedy pacient, no vie, čo chcem povedať. Že má nad tým moc, lebo ne. Lekári veľmi často sú v pokušení, keď dokážu veľké veci. Za seba poviem, sedí tu niekde moja manželka. Alenka, pozdravujeme. Kde si, Alenka? Prosím. Alenka je lekárka tiež. A pamätá si určite jeden večer, bolo to niekedy v roku 1992, keď som ju pozval na večeru, dovtedy myslím sa to volalo čínska reštaurácia a dôvod bolo, že som prvýkrát vo vojenskej nemocnici implantoval na košickom území šošovku, teda ja, už boli predo mnou, ktorí to vtedy implantovali, ale moje prvé šošovky boli implantované v Žiline
a následne potom som implantoval šošovku v Košiciach. A ona si možno nepamätá, ale ja som povedal, že ako je to neskutočne povznášajúci pocit, keď viem, že tu niekde po Košiciach chodí človek, ktorý sa pozerá na svet cez šošovku, ktorú som mu tam ja dal. To je obrovské pokušenie mať zrazu taký pocit, že čo všetko, že sme viac. A musím povedať, že veľa lekárov tomu na krátku dobu, niekto na dlhšiu dobu podľahne. Čaro je tomu nepodľahnuť. Ale to pokušenie je veľké, takže ja želám všetkým lekárom, mali dosť sily na to, aby tomuto... Ale ja by som ešte dodal, Ferko, že najväčšie čaro pre mňa je, že to vieš urobiť. A... Súhlasíte? No. Že niekto môže pozerať? To je taká strašná spústa šťastia, ktorá sa udeje a na konci je človek, ktorý to dokáže, ale poznám ľudí, ktorí vedia žonglovať s loptou úžasným spôsobom a každý je strašne vzácny tým, čo vie. A ja napríklad považujem za strašne silného, pre mňa veľmi inšpirujúceho človeka. Videli ste Šofér slečny Daisy? Ja som videl. A Morgan Freeman hraje neskutočnú úlohu. Talent, s akým on žije život, ťažký život šoféra v segregovanej spoločnosti, neuveriteľná vec. To je možno stokrát... Čaro tej normálnosti je jednak to, aby človek nepodľahol to, čo povedal Ferko, že je niečo viac ako ostatní, ale keď chcete v živote byť úspešný troška, tak sa musíte na toho pacienta pozerať, ako on by sa pozrel na svoju chorobu. Nie ako vy by ste sa pozreli, ako on by sa pozrel na svoju chorobu. Keď je niekto napríklad pred transplantáciou pečene, tak vy sa musíte vcítiť do jeho pocitov a vedieť, čo ten človek vlastne v tú chvíľu potrebuje. Lebo niekto potrebuje v nejakú chvíľu pohľadkanie, niekto naopak potrebuje povzbudenie, niekto potrebuje aj krik v medicíne. Je to tak, aj keď dneska sa to nenosí, treba ho zdvihnúť. Keď moji pacienti sú častokrát nedisciplinovaní, občas niečo vypijú, tak treba im to nejakým spôsobom dôrazne niekedy povedať, že naozaj si ničia zdravie sami a mne to v podstate v konečnom dôsledku až tak ma nemusí trápiť, či oni pijú alebo nie, ale oni si ničia vlastné zdravie a mňa neoklamú, a že oklamú seba, to je ich, pre nich veľmi zlé. A tá namyslenosť alebo niečo podobné, je mnoho ľudí, ktorí sú úspešní a sú namyslení, ale tá špica aj v medicíne, aj v tej humanite ľudskej, aj medzi kňazmi, sú ľudia, ktorí naozaj namyslení nie sú. Ja som práve pánom dnes hovoril, že som mal čaro sa stretnúť s jedným človekom, to budem ilustrovať na jednej príhode, som bol v Číne, kúpil som si dvoje falošných hodiniek, jedné Patek Philippe za 5,5 dolára a Rolexky za dolár. A išiel som do Ríma zastupovať Slovensko na konferenciu, dal som si Patek Philippe za 5,5 dolára a teraz nevedel som, že to mi prinesie jeden z mojich najkrajších zážitkov v živote. Bol som tam sám, sadol si u mne jeden Švajčiar, mal poľské meno, volal sa Janiak a začal, že aký on je úspešný v živote, čo on všetko robí, blá, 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 hovorím po poľsky, vieš, že na čo by vedel, nič z toho nemá. Potom sa ma opýtal, aký mám plat, hovorím, že 600 eur, že za to by on ani z postele nestal. Mnoho ďalších takýchto samochvál som počul a potom povedal, že on ide v decembri atestovať a že keď bude atestovať, tak si kúpi hodinky Maurice Lacroix za 2000 eur. A hovorím, za 2000 eur Maurice Lacroix, však švajčiarsky najlepší doktori majú iné hodinky, nie? A on hovorí, že buď Patek Philippe, alebo aj Ivisi Schaffhausen. Tak som mu odkryl svoje sako a ukázal som mu Patek Philippe. Zdúpnel tento človek, lebo jeho hodnoty sa zrazu obrátili na vonok a pýta sa, že čo stáli tie hodinky? A hovorím, že 5,5 krát toľko ako moje Rolexky. A na druhý deň sa mi tento šaškovitý švajčiarsky doktor z 10 metrov kláňal, lebo nevedel pochopiť, ako si nejaký doktor za 600 eur môže kúpiť jeho vysnívané Patek Philippe. To teraz... Takže byť normálnym je asi niečo iné, ako mať dobré hodinky. Byť normálnym je to, aby si ľudia mysleli, že ste naozaj niekomu pomohli. Predtým, než Skila a spol nám niečo dajú ešte, to len teraz som si myslel, viete, čo je to skratka EŠ, EŠ, D? Kto vie?
Ja viem, čo je KBŠ. Práve som to pochopil. Šaškovitý švajčiarsky doktor. Ďakujeme. Tak, aby ste si teraz trošku vydýchli aj hostia, tak my vám ponúkame pieseň Búrka. Potom ešte jednu. Búrka je, kým ešte prejdú títo ľudia, Búrka je piesňou o takej zase románovej láske, takže opäť niečo také trošku smutnejšie a potom to rozjasníme. Zvláštne ticho, čo si sa v tieni myhlo, možno sú to naše tela, odpusť, tak veľa som nevedela. Veď pamätáme si len tie romány, v ktorých umierame s postavami, pozri čierne vrany, znamenie osudu. Búrka ustane, slnko sa svieti, ja sa rozoslane a ticho príde ti, more sa preleje cez tvoje nádeje a čo sme čakali, vietor odveje. Sa k tebe ako k cudzej zemi, pri príchode ťa poboskám. Pozri sa na mňa, zrkadlenie a biela vlajka na zmierenie, a len tie čierne vrany sme zlietania unavení polamaní. Búrka slnko zasvieti, jazero zoslane a ticho príde ti, more sa preleje cez tvoje nádeje a čo sme čakali, vietor odveje listy spány, žani spomienky na vône, voňalo som po rúžiach,
trošku opäť spokojníme a ja vám ponúkam pieseň Si tichom. A Si tichom je tiež takou piesňou o tom, na čom záleží, že niekedy záleží na tých takých maličkostiach a takých tých milých veciach a takých milých drobnostiach, ktoré si môžeme navzájom ponúknuť. Viacerí viem, že poznajú, to som už použil v kostole na kázni, teda viaceré moje známe tváre, ktoré tu vidím. Hádali sa chlapci na ulici, 6-8, kruh stojaci okolo malého psíka, našli šteniatko a hádali sa, kto z nich si ho zoberie. A potom jeden mudrlán prišiel s tým, že ten, kto povie najväčšiu lož. A išiel okolo farár a zás profesionálne deformovaný. No tak pomôžem si, no. Musím farára obchať všade, hej. No, tak, no a zastavil sa, tak opodial a počúval a pohoršil sa a prišiel k ním a hovorí, že ten, kto povie najväčšiu lož, ten získa to šteniatko. Veď ja, odkedy som chlapci bol vo vašom veku, ja som žiadnu lož nepovedal a vy sa... Ste sa dohodli, že ten, kto povie najväčšie klamstvo, tak ten získa šteniatko. A ten najmenší chlapec hovorí, chalani, dajte mu ho. Vyhral. Chcem sa vás spýtať, Ferko a Peter, neviem, či to nie je príliš komplikované, moji priateľa mi niekedy hovoria, že som príliš komplikovaný, ale
Ste tam, kde ste. Ste tými, ktorými ste. Ako bez nejakého tohto, hej, nadsadzovania. Úspešní ste vo svojom profesionáli. Pomáhate ľuďom, chvála Bohu. Nech vás za to Boh odmení. Keď sa človek stretne na tej ceste svojej životnej s tým, že počuje niečo podobné, nakoľko na tom záleží alebo nezáleží, že, alebo ako to riešite? Viete, čo myslím? Myslíš pravda a lož. Áno, tak. Keď sa odpoviem za chvíľočku, ale bol taký vtip, keď sa povedal, že kedy právnik klame, ako sa to dá rozpoznať, keď hýbe ústami. A... Prepáčte, právnici. Lekár je vystavený veľmi často v situácii, kde sa očakáva, že sa postaví k tomu takému dosť problematickému rozhodnutiu, či sa povie pravda, či sa povie celá pravda, či sa povie časť pravdy, alebo dokonca, či sa zalúže. Treba aj v záujme nejakého vyššieho princípu, že treba, ja neviem, ten človek by sa nemusel dozvedieť, má pred sebou nejakú chvíľku, alebo, ja neviem, rodičia sa treba nedozvedieť celkom všetko, čo bude s dieťaťom, ktoré je poškodené. Čiže ako nie je to jednoduché povedať. Ono zdalo by sa jednoduché, povedzme si, buďme pravdovravní celý život a bude to fajn. Popravde z dlhodobého hľadiska hovoriť pravdu, žiť pravdu je veľmi efektívne a správne. Ale veľa, veľa krát v živote sme vystavení pred tú dilemu trošku zaklamať. Keby som povedal to, čo ten farár, tak by som tiež získal toho psíka. Takže o tom žiadna. Ale pravda je taká, že veľmi, veľmi sa snažím neklamať, ale pravda je taká, že používam pritom veľmi často taký trik, to znamená, že nehovorím proste tú pravdu celú. A možno nesprávne, ale mám pocit, že niekedy proste na tom záleží, že sa tým dá tomu človeku pomôcť. Ako som povedal, to nie je diagnóza, to je jeho ťažký údel, trebárs tá choroba. A mám taký pocit, že keď mu zachovám nádej tým, že nepoviem celú pravdu, tak som pre ňoho urobil niečo správne. Lev Nikolajevič Tolstoj raz povedal, že nikto nedáva viac ako ten, kto dáva nádej. A v tomto možno je niekedy podstatne dôležitejšie pre toho pacienta, čo pre ňoho urobíte, ako či budete mu klamať alebo hovoriť pravdu. Všetky tie americké príručky hovoria, že lekár má povedať pacientovi pravdu, máte karcinom v štvrtom štádiu, budete žiť ešte 3 dní, je to hrozné niečo, keď to takto pacientovi poviete. Nedá sa to takto. Ja som mal otca, ktorého Ďuro spomínal, ktorý bol primár, on z prvného zdravia dostal karcinom prostaty a väčšinou karcinom prostaty v jeho veku 70 rokov mal, keď sa mu to stalo. Je ochorenie, ktoré je dobre manažovateľné, lenže u neho nefungovala žiadna liečba. A môj otec bol lekár a navyše strašne chcel žiť. No tak sme, musím povedať rovno, v poslednom štádiu jeho choroby sme s bratom falšovali jeho výsledky. Vždy, keď otec doniesol krv, tam je tzv. Prostatický špecifický antigen, PSA, ten má byť norma do nejakých 2,5 až 4 podľa veku záleží. No otec mal v posledných štádiách nejakých 2,5 tisíc, 3,5 tisíc. No tak sme zašli za našou vzdialenou rodinou primárkou z biochémie a sme povedali, že tak napíš tam nejakých 24, aby otec bol spokojný. Je to strašne ukľudňovalo, lebo vedel, že ešte na tomto svete má nejakú zmysluplnú existenciu. Hej. Čiže ja som sa na vlastnom otcovi presvedčil, že niekedy tomu človeku netreba povedať plnú pravdu. On samozrejme vedel, že to dobre nie je, ale... Ináč si to asi človek uvedomí, keď sa to týka jeho pacientov a ináč si to bude uvedomať, keď sa to bude týkať jeho samého. Čiže niekedy naozaj treba povedať lož. A je krásna veda, je psychológia, teraz poviem, jeden taký, ona dokáže ľuďom pomôcť, ale veľmi obmedzenie. Jeden taký pekný vtip, že nová psychologička nastúpila do školy a vidí všetky deti na jednom konci školského ihriska
Len maličký blondiavý chlapček, drobnúčky na druhom konci ihriska, urobí krok dopredu, dva dozadu, krok doprava, krok doľava. A ona príde k jemu, hovorí: Dobrý deň, ja som doktorka Nováková, som tu nová psychologička, ty si klasický príklad introverta. On jej hovorí: uhni ty krava, ja som brankár. Takže niekedy toho pacienta, keď ho človek pozná roky a vie, lebo nám sa stáva, že pacienta manažujeme, on má napríklad cirhózu pečenie, jednou z komplikácií cirhózy pečenie, ktorá môže vzniknúť, je hepatocelulárny karcinom. A on, keď sa zachytí včas, tak je liečiteľný, môže sa ten pacient vyliečiť, ale niekedy sa nezachytí včas, napriek tomu, že urobíte všetky vyšetrenia, lebo môže to ochorenie progredovať pomerne rýchlo. Tak musíte s tým pacientom vedieť komunikovať, musíte mu to vedieť nejak ohľadúplne povedať. Musíte mu vždy v živote dať trošku nádej. Ja to vlastne zahustím. Ja to zahustím, lebo sa to hodí na to, aby sa podporili moje predošlé slova. A teda poviem, že záleží na všetkom. Napravde veľmi záleží, ale na nádeji pravdepodobne záleží trošku viac. Tak. Ale to sme hovorili o medicíne, ináč by sa mala asi hovoriť pravda. Nie, teraz práve do toho vstúpim, ako Peter, ale nie preto zás, že vám idem nadbehnúť, aby ste vedeli, to nemáme pripravené tie otázky, naozaj. To potvrdíte, páni, však. My sme rozprávali o Liverpoole. O Liverpoole. Nie, táto fakt nebola. A to si dovolím povedať, v mene katolíckej cirkvi, 20 rokov teraz machrujem, ale som učil morálnu teológiu, a toto je parketa morálnej teológie. Svätý Tomáš Akvinský v 12. storočí povedal, že, a to je košer učenie dodnes katolíckej cirkvi, že byť pravdivý neznamená povedať každému všetko, čo viem. Že za tým ešte je cnosť. Ktorá z tých cností je aktuálna, už na to musí prísť ten človek sám. Vy ste obidvaja teraz hovorili o nádeji. No a to je jedna z troch božských cností. Teraz nechcem z nich urobiť, tu hovorím za svatých, hej? Ale naozaj je to košer a nie je to moje vymyslenie. A je to 900-ročné učenie cirkvi, proste ako klasika v morálnej teológii. Teda niekedy myslím, že s tým človek má problém, že povedať pravdu, nepovedať stále. A ja vás obdivujem v tom, lekárov, teda vo všeobecnosti, lebo to musí byť niekedy ťažké. Lebo farár si môže dovoliť tam buchnúť a povedať toto. A ľudia si, jedni si poviem sa, a teď si hulákaj tam, druhý zase. A to takto je. Ale pri vás je to, ide o život. No u vás ide tiež o život. Áno. Ale viete, čo myslím. Jasne. Keď príde situácia, že sa stretnete u ľudí s tým, že si nevedia oceniť, čo pre nich robíte, na čom záleží, máte nejaký recept, ako to zvládnuť? Viete, čo myslím? Viem, áno. Častokrát ľudia nevedia oceniť, čo pre nich niekto robí, ako mne sa to naposledy stalo dnes. Peter, ja to nahradím, pacient, že si prišiel. Ale ďakujem. Zajtra sa mu to stane naposledy zajtra. To je tiež taký pacient, ak sme hovorili o tom, že čo je tá skromnosť, tak on bol ožltnutý, mal 20 litrov tekutiny v bruchu. My sme mu robili tzv. Paracentézy, či sme mu vypúšťali, on prišiel, klasický príklad, každú chvíľu chodili za mnou policajti, či už ho môžu vypočuť, alebo nie, lebo nejaké 2-3 trestné činy spáchal. A my sme uvažovali, že mu transplantujeme pečeň, lebo nerozlišujeme v tomto smere naozaj, kto je, kto tam je. V transplantačnej medicíne je asi tá najväčšia spravodlivosť, ktorú poznám v slovenskej realite. A tento pacient raz prišiel s čiernymi okuliármi do ambulancie a mu hovorím, že nosíte tie čierne okuliare, lebo ste ožltnutí. On mi povedal, že
Ježe, pán doktor, to sú Ray-Bany za 300 eur. A on sa dostal, tento človek, prestal piť, čo sme nikdy neverili, dostal sa z toho a dnes, ja som ho nevedel asi rok a dnes čaká tých 30 pacientov, čo Ďurko hovoril. On je taký veľký chlap, svalnatý, potetovaný, vošiel do ambulancie a hovorí, že chce, aby som mu predpísal liek. Ja hovorím, najprv musíme urobiť odbery, potom vás objednáme na kontrolu, do týždňa máte lieky predpísané. Buchol mi dverami, odišiel. No, stáva sa to v živote, nespravíte s tým naozaj nič, ale napriek tomu si myslím, že pre toho človeka, ja si myslím, že v našom povolaní nemá hrať, či nám je pacient sympatický, alebo nie, nejakú úlohu. Pre každého pacienta máme urobiť to, čo by sme urobili v jeho situácii pre seba, čiže všetko. Ja len, Peter, chcem dodať, že... Ja len dúfam, že ten pacient tu niekde nesedí, lebo môžem zabudnúť na to, že vyzerám jak ruský výpalník. A tak troška je menší od teba. A neviem, pravdepodobne asi na tom nezáleží. Na takých tých ľuďoch, ktorí si to nevážia. A nemyslím v tom, že na nich nezáleží. Ale nezáleží na tom, že nie je vďačný, lebo ako nedá sa robiť len s pocitom, že každý človek, pre ktorého niečo urobí, mi musí byť okamžite vďačný. Koniec koncov, byť vďačný je taká trošičku aj ťarcha na tú druhú stranu, lebo je to záväzok zase. Možno máte s tým skúsenosť. To znamená, ak vám je niekto veľmi vďačný, tak môžete cítiť taký trošku problém, že vás to zase naopak nejakým spôsobom záväzuje. Keď je tej vďaky veľa, tak to môže byť trošičku už potom až na ťarchu. Spýtal by som sa ešte, neviem, či to nie je zás príliš komplikovaný. Neviem, či som bol zrozumiteľný, lebo nie, som komplikovaný minimálne. Veľmi, tak, práve, ako... že ja sa bojím, že ja nebudem zrozumiteľný mojej ďalšej otázke. Keď sa stretnete s nevďačnosťou, je to podľa vás, a teraz to súvisí s tým, na čom nie, alebo záleží. Ja myslím, že každý z nás, každý človek s tým má skúsenosť. Je to vec, viac záležitosť toho, že je niekto zlý, alebo že je hlúpy. Hnusne som to povedal, prepáčte. Ďalšie nehľadám. Možno je len neinformovaný. Ako naozaj to dobro, ja som čítal jednu psychologickú štúdiu, ktorá hovorí, že miera dobrá so zostupom životnej úrovne sa zvyšuje. Ja ten dojem nie vždy mám, lebo predtým dostali sme sa do rôznych končín sveta a naozaj najempatickejší sú ľudia v tých krajinách, kde je dosť veľká chudoba, lebo si vedia medzi sebou pomôcť. Nikto nejak nevytrča z toho radu, nikto sa nejak nehrá na niečo. Všetci majú rovnako a snažia sa tomu druhému urobiť dobre. Isté, že ľudia sme hriešne tvory, to môžem povedať aj sám za seba. Čiže si katolík, to áno. Sa patrí. Preto to hovorím. Ja som prvý hriešny tvor tu. A ono, s kým sa stretnete, toho človeka, ak by sme to mali naozaj rozobrať, prečo ten človek, on má možno nejaké trápenie, o ktorom my nevieme, možno, že niečo očakával viacej. My možno povieme nejakú diagnózu, ktorá ho prekvapí a on pôsobí dojmom nevďačnosti alebo niečo také. Nie tých ľudí našťastie až tak veľa. Nájdu sa občas, ale skôr si myslím, že treba nájsť tú cestu, aby pochopili, že byť dobrým sa oplatí v živote. Lebo naozaj sa oplatí byť dobrým v živote. Ste mladí v strednom veku, chlapi. Tak mladí alebo v strednom veku? Lebo ja som mladý. Zjavne s tým už začína byť problém. Na budúce zavoláme urológa. Keď sa pozriete na svoj čas, odkedy sa poznáte, teraz nemyslím zase, že by ste hodnotili jeden druhého, skôr... Keď hovorím o tom, na čom záleží, na čom nezáleží, aký sme, aký nie sme, troška pateticky to možno vyznie, ale máte dojem, že svet ide k lepšiemu, k horšiemu, alebo je stále rovnaký? Alebo keď štvrtá možnosť, nech sa páči. Ja budem veľmi stručný. A
aj keď pociťujem zmenu, a pociťujem zmenu veľkú, tak mám pocit, že svet je vo svojej podstate rovnaký. Ja to poviem ináč. Svet ide k lepšiemu, len nie všetci ľudia idú k lepšiemu. To je môj názor. Hej. My dnes dokážeme liečiť choroby, o ktorých ktoré sme nevedeli liečiť. Vieme sa dostať tam, kde sme sa nevedeli dostať. Naozaj tá životná úroveň ľudí stúpa, ale tá miera, akým to ľudia oplácajú tým ostatným, akým vedia vyjadriť tú empatiu, nie je vždy rovnaká. Si myslím, že svet áno ide k lepšiemu a mnoho ľudí k lepšiemu. Peter, prečo asi podľa teba? No, je to preto, lebo ja si myslím, že táto tzv. Civilizovaná spoločnosť je založená na právach jedinca a tzv. Individualite. A tá individualita častokrát je dosiahnuť za každú cenu nejaký dobrý výsledok. Napríklad si zober futbal. V minulosti, keď sa hrával futbal, tak futbalista nemal ani žiadny náznak toho, že by spadol vtedy, keď ho niekto nekopne alebo niečo podobné. Dneska si zoberte, bol tiež taký Barcelona, je výborný futbalový klub, ale ja tam aspoň zo traja, štyria herci, ktorí by sa nestratili ani v Národnom divadle slovenskom. Hej. A oni, tak by som sa ťa dotkol a už by si sa zvíjal a chcel by si, aby mi rozhodca ukázal červenú kartu. Hej. No, na to bol tiež jeden pekný vtip, že keď hrala Barcelona s Realom, tak barcelonskí chlapci vyrobili zo pár takých filmových komédií a vtedy zastrelili Sadáma Husajna. No a niekto zostrojil taký vtip, že prídu, vtrhne do domu Sadáma Husajna, americké komando, spustia Sadám Husajn v barcelonskom drese, spustia streľbu, Sadám Husajn mŕtvý, spadol na zem. No a seržant zdvihne telefón a volá svojmu veliteľovi, že pán major, je tu Sadám Husajn na zemi v barcelonskom drese, neviem, či je mŕtvý, alebo či len simuluje. Hej. No a ja myslím, že to fair play, alebo žiť ako nás to starý. Jeden môj kamarát, my sme spomínali z Bratislavu, tak aj tam žijú dobrí ľudia, lebo on je z Bratislavy, povedal, že čo nám chýba, to je zemianská česť. Ako Zeman neklamal. Zeman povedal pravdu, aj keď to pre neho bola nevýhodná. V anglických šľachtických kluboch ten šľachtic povedal pravdu, aj keď bola pre neho nevýhodná. Dnes na Slovensku a zrejme aj v iných častiach sveta, my sme hovorili o tom klamstve a o tej pravde. Častokrát ľudia povedia účelové klamstvo, keď sa im to hodí. A to už je zlé. Ferko, prejdem na teba, Angličanov spomenul, aby ste vedeli všetci, toto je expert na golf, golfista veľký a expert. A ešte povedz, lebo ja ako tvoje zázemie, ja neviem, ale to sa považuje za gentlemanský, férový šport, ktorému ja nerozumiem, troška viac rozumiem tomu, o čom Peter hovorí. Skús. Ale nie, ja chcem, golf, vieš, ja chcem ešte povedať. Ku tomu predošlému okay. Povedať, bol som stručný a zase budem stručný. A poviem, myslím si, že sa svet nemení kvôli tomu, že keď si vezmete ktorýkoľvek príbeh starého zákona, tak ho môžete úplne bez problémov aplikovať na barcelonského simulujúceho hráča, na rozhodcu toho zápasu, na vtipy, ktoré sa hovoria. Keď si vezmeme, že to je vyše 2000 rokov a stále je to úplne aktuálne, tak to vnímam tak, ako keď pamätáte si na 286 počítače, keď sme na text 602 písali prvé texty. A bolo to relatívne komplikované, v konečnom dôsledku sme zmačkli gombík a z také tej ihličkovej tlačenie vybehol text. A za 3 roky sme mali, ja neviem, Windows, mali sme ďaleko výkonnejšie počítače, väčšie tlačiarne, stalo to hromadu peňazí, komplikovane sa to otváralo a napísal som nejaký text a potichučky vyšiel ten text. Ale ten istý text, ktorý som pred 12 rokmi napísal rukou, potom text 602, potom Windows, teda sa to dá urobiť úplne rovnako. Tá podstata ostáva rovnaká ako starý biblický príbeh a dnešné príhody, ktoré zažívame. Preto si myslím, že len my zažívame ten rozdiel. V detstve človek vidí ináč trošičku ten svet, ako potom neskôr. Máme sklony vidieť to dávne ako krásne a to, čo prežívame teraz, ako keby spejúce nejakým spôsobom do záhuby. No, je to pochopiteľné, náš pohľad musí byť taký, že speje do záhuby. K tomu golfu,
nie som expert na golf, ale pravda je, že na slovenské pomery ho hrám veľmi, veľmi dávno, lebo pamätám sa, keď nás bolo 26 a poznali sme sa pomene, vrátane detí a vnúčat a neviem čoho všetkého. Tajem to v roku 1985, teda ešte za hlbokého socializmu. Či je to golf gentlemanov? Golf je jeden z najrozšírenejších športov na svete, treba vedieť. Je tam na rozdiel od futbalu pravda stále? No, s tým súhlasím, čo Peter povedal. Nie je väčšieho pokušenia, ako klamať v golfe. Naozaj nie. Pravda je, to pokušenie je obrovské, teda skutočne. Mimo iné aj preto, že tam nie je rozhodca. Teda samozrejme už tam, kde sa zarábajú veľké peniaze, tam je rozhodca. V takom normálnom klasickom golfe by teda ten človek mal byť strážca sám sebe. Takže v tomto rozsahu, alebo z tohto pohľadu určite áno. Ale keď si predstavíme, že golf hraje, ja neviem, niekde okolo 100 miliónov ľudí, tak samozrejme nemôžeme už ho dneska nazvať gentlemanským športom, pretože tam hrajú všetci. Dobrý, zlý, malý, veľký, neviem aký. Ale skýta možnosť už vo svojej podstate otestovať minimálne tú takú gentlemanskosť v tom, že som úprimný k sebe, som úprimný a slušný k ostatným. Dokonca, keď chcete začať hrať golf, tak musíte absolvovať takú skúšku z etiky, kde sa presne povie, čo je slušné správanie. Takže myslí sa aj na takéto veci. A čo spravíte s tým, čo klame? Čerstvá skúsenosť. Úžasná. Ako, ktorú palicu? Ja som vo svete, snažím sa reprezentovať Košice, pretože to je moje milované mesto, kde som sa narodil. A musím povedať, že keď sa snažím vysvetliť, že prečo som na ňo pyšný, tak vždy poviem taký citát Šandora Máraja, ktorý napísal, a bolo to dávno, dávno, bolo to v dobe, keď, ja neviem, Košice mali 50 tisíc obyvateľov a povedal, že to je mesto, ktoré svojou rozlohou nie je veľké, ale je tak kultúrne, tak duchovne bohaté, že kvetinár, košický kvetinár má obrovskú hrobku, ktorú by mu mohol závidieť aj kráľ. To znamená, že predajom kvetín v Košiciach, ktoré mali vtedy možno 40-50 tisíc obyvateľov, sa dal zarobiť obrovský majetok. Čo svedčí o tom, že tí ľudia ku sebe museli byť dobrí, alebo teda minimálne obdivovali kvety. Takže to je jeden z dôvodov, prečo ja mám Košice veľmi rád. No a keď sa vrátim k tomu, možno tam už len veľmi prúdko, skrátko sa tam dostanem, k tomu golfu, k tomu, k tej pravde. Košice pre mňa v tom takom rýchlom, takej tej rýchlej zmene vlastne ako keby strašne, teraz proti tomu, čo som povedal, perchýlko o tom, že sa nemení, ale tá zmena nastala strašne výrazne v tom, že vlastne, ak sa odsudzujeme, tak tá, a teraz som sa tak komplikovane zamotal, ja som strašne zvedavý, jak sa z toho dostanem. Nie je to blízke. Nie je to blízke, Ferko. Asi 5 vecí sa mi chce povedať. Dobre, aby som sa tu takto nemotal, to znamená, že taká tá strašná veľká zmena z takého malého pravdivého kultúrneho mestečka na nejakú, ja neviem, hospodársku metropolu, a keď do toho dám ten golf, tak sa mi to tak potom zmieša do takého strašného pocitu, že byť gentlemanský je veľmi zložité aj v tých najintimnejších chvíľach, aj v športe, ktorý na to myslí. O to ťažšie je to, kde nás je veľa, a preto som vlastne povedal na tom začiatku, že treba spravda je také, by som povedal, klíše, ak sa bavíme o tom, na čom záleží, potom sa to aj dokázalo. Takže vlastne priateľstvo a taká tá bezprostredná komunikácia, tá je strašne dôležitá. Preto mám rád golf, lebo na golfe sú skvelé priateľstva. Stroviť s niekým 4 hodiny, niekedy aj viacej, to je taká voľba.
A ak sa nám tu rozrastajú tie košice, ktoré ja mám rád, lebo sú kultúrne, potom samozrejme tá voľba je veľmi ťažká, lebo tých ľudí je veľa, ale to priateľstvo zase nemôžeme rozdeliť medzi veľa ľudí. A teraz sa vrátim k tomu, na čom záleží. To znamená, záleží na tej voľbe neškodiť druhým, nájsť si toho blízkeho, priamo s ním komunikovať a oddávať sa treba z takej, ja hovorím, blaženosti, ako je treba celé do obedu v sobotu zahrať si golf. Vrátim sa ešte k tomu Šandorovi Márajovi, lebo to možno mnohí nevedia, koho sme tu mali vlastne v Košiciach. Ja som na neho bol hrdý dvakrát. Prvýkrát na gymnázium, keď nám odpadli 2 hodiny a išli sme mu odkryť tabuľu. A druhýkrát, keď som bol minule v Paríži, tak jeden z najznámejších svetových hepatologov v antikvariáte, ja som to tak spovzdáli sledoval, si kúpil 3 jeho knihy. Fúha, toto je super. Ja umiem. Keby ste mali, páni, na záver jednou dovolu... To už musíme končiť? Nemusíme. Ale nechcem akože, aby... Viete, ako... Zás je to profesionálna deformácia, keď nám pán profesor Rablec na homiletike, čo je ako kazateľstvo, hovoril, že radšej skončíte o 3 minúty skôr ako o minútu neskôr, lebo lepšie, keď si ľudia povedia, ešte mohol hovoriť, ako keď už dokeľu skončí. A ja som to... Ale ja som to preniesol teraz na seba, prepáčte, hej, lebo som taký sebec, farár, stále na sebe myšli, bo nemá ženu, ne? No tak. Nie, ale keby ste mali povedať, že pár vetami, na čom nezáleží najprv, na čom podľa vás naozaj nezáleží, prosím. No, ťažšia otázka možno som ešte v živote nedostal. Ja som povedal na začiatku, že tých prípadov, keď na veciach nezáleží, je podstatne viacej ako tých, na ktorých záleží. Tak ja hneď dnes vezmem jeden svoj prípad. Išiel som sa ostrihať, aby som vás tu nevystrašil s takým három strašným. Ja už dlho som sa nie. A ty si ostrihaný dobre. A vošiel som do holictva, povedal som teda, že nech ma ostrihajú a prišla ku mne taká kočka, teda zobral tak dosť srandovne. A keď som sa uvidel, tak si fíha, teda tá mi dala. A mne záleží na tom. Keby tu nebola manželka, tak by som sa ťa opýtal, čo ti dala. Je málo vecí, na ktorých nezáleží. Napríklad mne na vlasoch vôbec nezáleží, ak mám povedať za seba. Hej. Asi to aj vidno. Určite nezáleží na píche, určite nezáleží na lstivosti, určite nezáleží, ako som už povedal, na nevďačnosti. To sú veci, ktoré, bez ktorých sa dá ľahko žiť, pre ktoré netreba nič obetovať, to znamená, netreba sa snažiť dostať tam. Rád by som povedal, že nezáleží na peniazoch, ale tomu by aj tak nikto neveril. To znamená, že to tak celkom nebudem hovoriť. Ale v každom prípade nezáleží na ich bezmedznom množstve. Nezáleží na peniazoch, ktoré už nedokážem rozumne strojiť napríklad. Tých vecí je strašne, strašne veľa. Ja dúfam, že budem mať to šťastie v živote, že ich budem vedieť rozlišovať a že vždycky uprednostním tie, na ktorých záleží. Ono totiž to aj... Na tých veciach, na ktorých záleží a nezáleží, sa menia od toho, v akej sme chvíli, v akej sme pozícii, čo je cieľom našej činnosti a tam sa vymenia tie veci. Niečo, čo predvčerom na čom nezáležalo, zrazu 2 dni neskôr na tom záleží veľmi. Takže je veľké šťastie v živote, keď človek dokáže rozlišovať tie veci, takže objektívne im dá tú hodnotu. No, ja poznám asi 2 ľudí, kde sa žiaľ snúbi nejaká ľudská zloba aj s nejakou hlúposťou a podobne. A tí ľudia, čo mi povedia, že sú najlepší na svete, alebo mi začnú nadávať, v podstate si musíte v živote uvedomiť, že to je v podstate jedno, hej, čo vám takíto ľudia povedia. Nie je ich veľa na svete, ale žiaľ sú a vyskytujú sa asi v okolí každého, tak asi je dosť dôležité takýchto ľudí vedieť hodnotiť reálne a pripisovať ich slovám čo najmenší význam.
My sme mali pripravené otázky, tak ako najprv na maily prišli mnohé, ale to boli odborné. Keď ste ich niektorí poslali, sa ospravedlňujem veľmi, veľmi za to. Väčšinu sme už zodpovedali, nie, Ferko? No, bolo tam také, ich bolo veľa, veľa, ale teraz to hovorím tak pragmaticky, no, ako naozaj bude to znieť možno. No, ale to treba na konzultáciu s odborníkmi, tie otázky, hej, a za 7 eur to nebude stačiť asi u týchto pánov. No, spomeniem len dve, ako len tak, aby... Mne to skôr pripadalo ako recesia, no, ale to asi nebola, že ako to, že sa oko neroztečie pri operácii? To bola tam taká otázka. Rád by som povedal, ako to je, ale existujú situácie, pri ktorých sa to skutočne stane. Ako nevytečie teda. Môže sa to stať. Takže ono, hlavne pri traumatických chorobách, teda úrazoch, ktoré spôsobujú ťažké poškodenie oka, to môže skutočne sa to stať. To znamená, že samozrejme pri úspešnej operácii sa to nestane. A spôsob, ako tomu zabrániť, ako je to fakt tak komplikovaná otázka, ktorá sa nedá úplne jednoducho zodpovedať. To znamená, my máme za úlohu robiť úplne všetko, aby sa to oko neroztieklo alebo aby nevytieklo. Spôsobov je veľa, dávame tam viskoelastický materiál, dávame tam tekutinu, ktorou vymieňame to, čo tam odtiaľ berieme, takže... A je to jedna zo základných úloh. Tá otázka nie je postavená hlúpo, ale je strašne široká. Okay. Ďakujem, Ferko. Neviem, ktorú otázku z tých hepatologických, to boli také pikantné, by som povedal. No najčastejšia hepatologická otázka je, že pijete? No. Dobre, tak... Bola taká situácia, keď doktor tak pozerá výsled, kýve hlavu a hovorí, pijete? A odpovedá ten pacient, pijem, ale to nepomáha. No, ja som raz odoberal anamnézu pacientovi, dosť bol zhumpľovaný v živote. Pýtam sa ho, že koľko alkoholu pije. Je v poriadku, asi ma počujú. A on hovorí, že Tateľo je každý druhý Slovák. Hovorím, to znamená keľo. Že tá šidzem piva a šidzem púl deci za deň. A hovorím, tak nehnevajte sa, nazvime ho pán Novák. Tak predsa len bežný Slovák asi toľko nepije. On tak s dešpektom na mňa pozeral a hovorím, pán doktor, nerobte zo mňa k. Ešte si ho aj pohoršil. Čaro anamnézy. To už len Ivan Slobodník, ty poznáš Ivana, učil medičky robiť anamnézu a teraz na prvom cvičení ich nechal samé a odišiel preč a po hodine sa vrátil a oni sa pýtajú pacientky niečo, pacientka niečo úplne iné odpovedá a znova sa pýtajú niečo a pacientka znova niečo úplne iné odpovedá a Ivan hovorí, že prepáčte, dievčatá, musíte pacientke dať cieľenú otázku, na ktorú bude odpovedať. A oni tak zhliadli na neho ako na Boha. A Ivan sa opýtal, pani, a vy kde učíte? No a úplne na záver, páni. Uvediem to takou mini anekdotou. Ktorú asi viacerí poznáte. Na súde sa pýta sudca obžalovaného. Obžalovaný, tak čo mi poviete k tomu, že ste vraj ukradli veľký kus železa z dvora tu prítomného poškodeného? No pán sudca, no tak čo vám poviem? Tak ja som to nebol. A kto to bol? To môj syn. Prečo syn? To môj syn, viete, on lieta po dvoroch hore dole. A koľko má vás syn rokov? 9 rokov má. No a to, ten kus železa váži nejakých 110 kg. Pán sudca, však poznáte deti. Záleží na tom, či ich poznáte, alebo nie. Ale keď poznáte, tak viete, že čo, chlapec príde, opatrí na železo, on sa nepýta, koľko váži, zoberie na pleco a ide.
Prepač, so železom dám aj ja jeden. Že ktoré boli posledné slová, ktoré počul Terminátor na Lúniku 9? Dyk železo. No. Takže, páni, úplne na záver. Krátko, keď sa dá, na čom záleží? Ja som povedal priateľstvo a povedal som priamy kontakt, ale určite sú veci, na ktorých veľmi záleží, a to je rodina. A určite záleží na súcite. A ja by som vlastne sa rozlúčil takým, ak dneska pôjdete domov a stalo sa vám niečo zlé, tak na tom nezáleží. Ak sa vám stalo niečo dobré, tak na tom záleží. Ďakujem. Ja by som poďakoval Jurajovi, že ma tu pozval do dnešnej talk show. Poďakoval by som vám všetkým, že ste prišli a mali tu trpezlivosť nás všetkých troch počúvať. Poďakoval by som svojej rodine, manželke Miriam, mame a synovi Michalovi, ktorí boli tu tiež v tejto miestnosti. A na čom záleží? Záleží na ľudskom dobre, záleží na ľudskom šťastí, nám lekárom pochopiteľne záleží na zdraví, záleží na tom, aby sme dávali nádej, ale záleží aj na tom, aby sme vedeli odpúšťať, lebo to je tiež veľmi dôležité v živote. Kto to nevie, zaciklí sa, bude v živote stále frustrovaný, sklamaný a veľmi záleží na tom, aby sme vedeli tých druhých robiť šťastným. Za vás všetkých, vám sa ešte prihovorím na záver. Teraz ďakujem pánovi Františkovi Dabocimu, pánovi Petrovi Jarčoškovi. Páni, ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem. Ešte pred teda úplným záverom ponúkame pieseň Zapadá slnko. Zapadá slnko za dalekým krajom, zapadá kradne poslednú skrás. Stratený hriešník túla sa rajom, posledný raz, posledný raz. Slnko za vzdialené hory, ešte chvíľu si môžeme vziať. Tak sa dobre pozri, ako nás Boh stvoril, nechcel nás vidieť z raja odchádzať. Thank you.
technický oznam, teraz na konci ešte niečo dáte skývam však. Takže tu na tejto strane máte mini pohostenie, to znamená štrúdľa, palenka asi nebude, neviem. To Oliver asi niečo. Čajík, no tak u nás na zemplenie si je vtorý, že tebe vyhráš. No. No, ale nech sa páči, ste vítaní, ktorí môžete a chcete. Chcem vám poďakovať za to, že ste prišli a za priazeň a v prvom rade za vašu trpezlivosť. Ale napokon, ale nie na poslednom mieste, skôr naopak, Skýva a chlopi, podľa mňa ste boli výborní. Ktorí s tým súhlasíte, pridajte sa ku mne. Ďakujem. Ďakujem všetci. Vám ďakujem. Ďakujem. No, nech sa páči tieto chvíľky, kým budete popíjať čaj a niečo jesť, tak my vám radi spríjemníme ešte nejakou hudbou. Hej, prosím, prosím. Prvá z piesní, ktorú vám ponúkam, bude Kto vlastne si. Ustal plač detských dlaní, ustal plač tropných snov. Pretíname stôl. Pamätáš, kto si vravel, že ten, kto nepochyboval o láske svojho života, možno vôbec nemiloval. Tak kto vlastne si? Všetkých